Všetky liečiva, ktoré vám dnes predstavíme, používajte podľa návodu na obale. Pri liečení rýb vodu nemeníme, pokiaľ sa ryby nevyliečia. Pri používaní liečiva vyberte z vášho akvária aktívne olie, pretože aktívne olie zachytáva látky obsiahnuté v liečivách. Krupica je jedna z najčastejšie sa vyskytujúcich chorôb u akvárijných rýb. Prejavuje sa viditeľne bielými bodkami na koži a plutvách. Zo pár rokov naspäť, tým, že neboli tak účinné liečivá, sa choroba liečila tak, že do vody sa pridala soľ a teplota vody sa zvýšila na 30 stupňov Celzia. Nevýhoda bola, že citlivejšie ryby ako drobné tetry, prísavníky a kaprovité ryby pri tejto teplote hynuli nie na chorobu, ale na teplotu. Dnes pri kvalitných liečivách sa dá krupica vyliečiť aj účinnejšie. Medzi najúčinnejšie liečiva patrí Tetra Medica Contralk, Sera Costapur a Antihtin. Pridaním soli Tropical Sanital sa zvyšuje účinnosť liečby. Vždy je lepšie vyvarovať sa nákupu chorých rýb a dávať pozor na to, aby ryby nemali stres. Stres, ako je rýchla zmena teplot pri preprave rýb z akvaristiky do vášho akvária, prípadne pri výmene vody. Sme na konci tohto krátkeho videa a veríme, že toto video vám pomohlo. V prípade, že máte nejaké otázky, kľudne nám ich napíšte na tento mail alebo na našu facebookovú stránku bestfish.sk. S radosťou vám odpovieme.